No, baví ma vždy to môže byť rôzna záležitosť, keďže robím rôzne veci, ale vždy ma baví najviac to, kde prúdi nejaká energia, že cítim sa v tom dobre, že cítim, že tá situácia alebo to, čo robím, že to žije, že tam v tom je aj nejaká hravosť a že jednoducho to tak žije. Môže to byť absurdný, surreálny rozhovor o úplnej hovadine so Saifom, ale môže to byť rozhovor so zaujímavým človekom v divadle. Môže to byť moderovanie firemného večierku, kde tiež nejde o nejaké možno hlboké veci, ale cítim tam, že s tými ľuďmi nejak prúdime spoločne a že z toho lezie niečo dobré pre všetkých zúčastnených. Takže to ma baví a to môže byť hocičo. A tak aj ja mám momenty v práci, kde si hovorím, že by som teda radšej bola niekde inde a robila niečo iné, ale myslím si, že to k tomu patrí a že aj tieto situácie ma učia si povedať, že vlastne aj teraz, keď som tu a možno mám stres alebo trémus pred nejaké akcie, pred nejakou akciou, tak sa učím si ten moment úplne inak prijať, že si neprogramovať tie veci, že Ježiš, toto musím dnes urobiť, Ježiš Maria, toto bude ťažké a zle. Ráno sa zobudím, čakám ma ťažký deň a poviem si, bude to fajn, zvládnem to úplne v pohode, nakoniec ma to ešte bude baviť, zažijem tam niečo, že dám si taký program, zažijem tam niečo extrémne vtipné, stretnem strašne milých ľudí a bude to super. Toto si len tak poviem, na to nemyslím a ono to potom väčšinou aj tak je. Čiže asi v prvom rade je dôležité neveriť nejakým tým svojim zaužívaným programom, že toto je ťažké a preto ma to nebude baviť a určite to nedopadne dobre. A ďalšia vec je, že keď sú nejaké nemenné záležitosti v práci, ktoré nás nejak netešia, tak sa ich snažiť prijať, lebo keď ich nepríjmeme, tak nás všade dobehnú. Akože dá sa pred niečím utekať, ale kým tento problém, ktorý nám prišiel do života ako nejaká skúška, nepríjmeme, tak sa to stále bude niekde opakovať. Takže ďalšia vec je tie nemenné veci, ktoré vnímame ako negatívne, prijať a potom sa to uvoľnia a budú nám chodiť príjemné záležitosti. A tak potom je ten moment nabalovania, že potom sa tie šťastné a príjemné veci nabalujú a až kým nevznikne taký ten moment v živote, že si človek povie, ako mi je dobré a robím to, čo ma baví a je to super.